Dobrí ľudia ešte existujú. Potvrdzuje to aj milé podujatie, ktoré sa už o malú chvíľu začne v Bratislave. Jeho názov je Kryštáľová rally. O čo konkrétne ide, nám už teraz povie kolega Pavol Kirinovič. Krásne nedeľné popoludne, dámy a páni. Chcel by som povedať to, že my sa momentálne nachádzame v obci Studienka, nedaleko Malaciek. A tak ako vás informujeme, už takmer od obeda, práve tu pred malou chvíľočkou, alebo respektíve ešte v tejto chvíli prichádza tzv. Kryštáľová rally, o ktorej vás už informujeme. Ide o podujatie, o charitatívne podujatie, ktoré je súčasťou takzvaného veľkého projektu, ktorý má názov Pomôže celé Slovensko. Tak ako sme informovali, súčasťou celého podujatia je to, že známe osobnosti nielen z kultúry, z hudby, ale aj z divadla sa zúčastnili tejto akcie, nasadli do takýchto pekných staručkých veteránov a chodia po západnom Slovensku a vyberajú peniažky na charitu. Ten dnešný ročník, alebo ten terajší ročník je druhý a na tejto akcie sa vyzbieravajú peniažky na tento rok, ktoré by mali smerovať do detskej fakultnej nemocnici v Bratislave. A vybraní dobrovoľníci teda chodia po celom Slovensku, respektíve po západnom Slovensku a vyberajú peniažky. Ako som spomínal, momentálne sme v obci Studienka, ktorej obyvatelia sú naozaj mimoriadne radi, pretože okrem toho, že dnes tu vítajú takéto nádherné, krásne veterány, tak dnes oslavujú taktiež svoje 620. výročie, respektíve 620. výročie prvej písomnej zmienky o obci. Spomeniem snáď len toľko, že tá dnešná kolóna charitatívna začala v Bratislave, nasledovala do Záhorskej Bystrici, do Stupavy, v Malackách už bola a teraz sa nachádzame teda v Studienke, nasleduje Šaštín stráže, približne o 15:45 by celá kolona mala prísť do Senice, Radošoviec, do Holíča a o 20. hodine príde do Skalice, kde je pripravený naozaj veľký hudobný program a kultúrny program. Ale o tom, aký význam má táto akcia, tak o tom to nám už povedala jeho hlavná organizátorka a konateľka Kryštáľového krídla, pani Mária Vaškovičová. Ľuďom treba pomáhať, lebo ľudia sú v núdzi, či už je to následkom nejakých životných katastrof, alebo je to následkom zdravia, nešťastia v rodine, následkom rôznych chorôb, či sú to mladí, starí, detičky. Takže ono je to tak, že keď raz človek urobí charitu, tak to už ho nepustí, lebo vtedy si uvedomí, že ten život má vyššie hodnoty ako to, či mám drahé auto, alebo či mám 100 000 eur. My sme to dnes vymysleli tak, že okrem historických vozidiel, ktoré je kus kultúry, krásy, ktoré ľudí určite oslovia, tak sme urobili aj nádherný kultúrny program, kde vystúpi vyše 40 absolútne najlepších umelcov Čiech a Slovenska. No, cvičil som, ráno som si dal rozcvičku, aby som to vydržal celé. Hlavne musím zistiť tú trasu, teda mám v aute niečo nakreslené, ale neviem, keďže som vpredu, aby som ich nezaviedol niekam úplne inam. V noci som spal, som nachystaný, je dlhá cesta, ale zvládneme to, no. Ideme s pani Matejčkou, takže to bude príjemné. Pán majiteľ tu nám má nádherné auto, ja som si hneď vybrala to jedno z najkrajších, takže už tu sedím a teším sa veľmi na túto jazdu. Ja som za každú nadáciu, ktorá pomáha deťom, takže tomu rozumiem ako ambasádorka UNICEFu, takže veľmi rada prispejem na túto dobročinnú akciu. Dámy a páni, musím povedať, že naozaj ide o veľkú a príjemnú akciu. Ešte spomeniem snáď len toľko, že symbolom tejto kryštáľovej rally sa stala takáto trúbka a práve ňou organizátori, ale taktiež aj všetci hostia a známe osobnosti dávajú najavo celému Slovensku, že práve tento zvuk by mal všetkým pripomenúť to, že ľuďom treba pomáhať. A zvlášť aj teda tento rok, kedy peniažky budú určené pre decka z detskej fakultnej nemocnice na Kramároch. Ešte úplne na záver pripomeniem to, že teda v Skalici bude vynikajúci program večer o 20. hodine, kde vystúpia naozaj rôzni umelci od výmyslu sveta. Bude ich tam približne 40, takže určite sa máme na čo tešiť. My samozrejme s kolónou pokračujeme ďalej a z tých ďalších miest sa vám prihlásime v ďalších spravodajských blokoch. Na teraz odo mňa všetko. Kryštáľovú rally sleduje Pavol Kirinovič. Ďakujeme za informácie a želáme bezpečnú jazdu do cieľa.